naša kapela. Tu solo krídlovky, bubony, tuba veselá, co základ výchovky. A potom tenory, keď hrajú, hneď sa každý rozospieva, žilky ožívajú a všetkým srdce rozohrieva. Preto je stále veselá naša kapela. Len vám sme prišli tu pieseň hrať. Len vás dnes chceme rozospievať. Veď naše tóny a vaše hlasy, to je prehliadka krásy. Nie preto vám, preto tešenie, kotúrka len znie. Naše tóny a vaše hlasy, to je prehliadka krásy. Nie preto vám, preto tešenie, kotúrka len znie. A toto je co? Hudba hrá, stolky prázdne. To sme už nabehli na novú ekonomiku, alebo co to toto je? Šporíme? Ničomu nerozumím. Raz som toto povedal doma a stará do mne skočila jak tigrica. Keď ničomu nerozumíš, daj še na politiku. Politizovať ľudia tu nebudeme. Tak sme še dohodli, že ja budem robiť z diváka kodúrky a kodúrka bude robiť z diváka mne. A spoločne vás zabavíme všetkých pri televízoroch. A teraz nám nič nebráni, že by sme dali srdečný pozdrav z Košíc všetkým vám, ktorí ste sa rozhodli stráviť 40 minút s východňarmi, presnejší, z dýchovú hudbu Kodurka, s jej solistami a kapelníkom Jirkom Novotným. Ľudia, už z úvodnej skladby ste zistili, že Kodurka je chasa veselá. Neraz zo svoju hudbu a špivankami roztancovala šerca ľudom z obrazovky na koncertoch, pri pošedzeňoch, a že sú to chlapci beťáre. O tým hutorí aj ďalšia skladba Páčiše mi jeden šuhaj švárny. Je znám, možno práve z Kodurky. Moja mamka vraní, mamko,
chlapci moji? Výborne. Ľudia, dobre, dorozumieť sa z hudbu, to nie je taký problém. Hudba je každomu šercu blízka. A ja strašne verím, že aj východňarská reč, keď še hutorí pomaly, še dostane do vašich ušoch. A možno še už aj dostala. A teraz sebe isté kladzece otázku. Je to un? Nie je to un? A co? Chyba? Kalap tu? Ancuk šivy? Planérka vyšmarená? To je môj imič! A to je. To je toto znáce v televízii. A to še tak robí. Ole jeden potlesk. Za to Hneška režisér programu mi hutorí Ander, hýbaj medzi nás. Hneška hra Kodurka, ty máš tam kamarátoch. Reko tak? No a co? Ancuk je na tebe, papuľa ide z tobu, máš problém? Reku nie. Ja som prišiel. A prišiel som rád. A keď som hutorel, že východňarskí chlapci sú beťaré, to platí aj o východňarských dzivčatoch. Ja znám. Vy už máte pred očami eržu. Ale ja, dzivočku. A ja taká dzivočka, cingilingi bom, rada pijem vírečka, cingilingi bom, rada pijem, rada dám, cingilingi bom, bom, bom. I zakalak zakladám,
ľudze, z trojice týchto špivánkoch, ktoré tak zviditeľňujú temperament a povahu v našich východňarských dzivčatoch, mi pripomína detstvo to tá trecá. Kapura, kapura, na kapure rače. Ej, Jirko, keď o takých brán zamrežovaných sme za život preskočili. Do útorice. Najprv jak menší, za jablúkami do cudzej záhrady, a už jak gavalíre, za dzivčatami po dvoroch. Nejeden ocec nás plašil a nejednoho psa sme chceli otraviť, keď z mesto spania brechal. Škoda Hutorec. Škoda Hutorec, bo len znervoznejem. Mladosť uceká a mne prichádza na rozum jeden zážitok o kapure, keď u nás na Valale mal chodziť vlak. Prišli takí dvojo mladí inžinieri, merali štreku a ja vám všetkým tak v karčme, pri pulce, tak sebe pokúrujem. Naraz všet zvere rozlieca, vo zveroch piťo a už reve, kačmár, jedno pivo a rum. No, videl som na ním, že nie je vo svojej skúre. Reku, co je pišta? Neporažice, Ander, neporažice. Videl si tých dvoch mladých inžinieroch, tých smarkačoch, štreku merajú. Reku, pišta, pokrok nezastavíš, ale rovno cez moju stodolu. A ja budem mať času, keď raz vlak pújde cez stodolu, im kapuru otvírať. Piťo nechcel, že by do nich chodil vlak. A ja poznám špivanku, kde dzivče nechce, že by do nich chodil šuhaj. Už nechodievaj šuhaj k nám, ja pre teba pierečko mám. Len slovo mi navráť, čo si mi viackrát sľuboval verne, že si ma chceš vziať, ja si len oklamám. Inú si vybral, len slovo mi navráť, čo si mi viackrát sľuboval verne, že si ma chceš vziať, ja si len oklamám. Inú si vybral. Tebe som srdce dal, inú nemiloval. Kodurka vám hrá špivanky, ktoré každomu z nás dáco pripomínajú. Jednomu mladosť, druhomu lásku
A takto pri takej temperamentnej východňarskej špivanke udarí 2 deci vína. Lenže kapela u svojim bohatým repertoáru nemá len východňarské špivanky, ale aj orchestrálky, alebo jak chcete, melódie do uška. Však za to však aj tak vyštafirovali. Chlapci, keď na vás tak kúkam, kalapy, motyliky, fešáci. Fešáci. A takže vás pýtam, co hráce radšej? Do uška orchestrálky alebo ľudovky? Samozrejme, orchestrálky do uška. Orchestrálky do uška a hráce aj na želanie? Treba. No ja za to, že raz som bol v jedným bare a taká blondína bola opretá o pult. A taký frajer ku nej prišiel, pani, čo vám môžem objednať? A ona tá kukla a medzi zverami chlop jak obor. Hutorí sa nitku, prišiel manžel. Ale ja dúfam, chlapci mojo, že nám sa nitku, keď ja objednám, nebude treba. Bo ja objednávam nielen pre sebe, ale aj pre vás, diváci mojo, swing polku. We'll be right back.
Výborne, chlapci mojo, výborne. Ľudia mojo, teraz je taká doba, že každý bojuje s hmotnosťou, aby som vše odborne vyjadril. Každý nabehne na dajakú dietu. A moja herža, jak to začula, nabehla na cibuľovú, na uhorkovú, cesnákovú. Vecka do toho prišla Marchev. Ľudia to všetko dalo ešte prežiť. Ale jak nabehla na špenatovú dietu, to nemalo konca a kraja. Ja keď išol z roboty a Erža varila, už z komína išol želený dým. Ľudia, keď prišla sezóna, jak začala nakladať totu želeninu, ja nemám nič proti tomu. Ale je hútorím dzivče, ty z celej rodiny chce spraviť spolok vegetariánov. Milujem čalamádu. A vážne, chlapci, čalamádu, keď je podložená z hudbu. A vám to isté daco hútorí, však s tým ste žali úspechy. Kto mi o tým daco poví? Skúsim ja. No. Minulý rok sme dostali pozvanie do severonemeckého mestečka Bözl, kde usporiadajú Európsky muzikantský festival. Minulý rok sa tam zúčastnilo 3500 účastníkov a 35 súborov. Nešli sme tam s veľkými očami, ale snažili sme sa ukázať, že okrem toho, že Slováci sú robotní, dokážeme aj dobre hrať. A vy chodiare skromné. O tom škoda hovoriť. Pripravili sme si skladbu Mixed Pickles, čo v preklade znamená čalamáda. A výsledok bol asi taký, že čalamáda nechutila len Erže, ale aj severným Nemcom. A pri udeľovaní cien sme sa nestačili diviť, keď každé vyhlásenie bol menší pohár, väčší, až to skončilo u toho najväčšieho, čo znamenalo v podstate veľká cena festivalu v Bözli. Takže... Škoda, že ja som svojho pohára ochábil v karčme. A to len hudby tam boli, či ešte sa tam aj tancovalo, alebo co sa tam robilo? Aj sa tancovalo, boli tam mažoretky. No, a každý dostal po každej mažoretke, nie? Tam ste sebe netrúfali domu doniesť. Ale vážne, chlapci, keď taký úspech žala to tá skladba na tým festivalu, zahrajme našim divákom po vašim, jak sa to utorí? Mixed Pickles. No po vašim, Mixed Pickles, ale po mojim, čalamáda.
Sme sa dostali k ľahším tónom. Aspoň pre mňa. A pamätáte, ľudia, jak som povedzel, jak sme dakedy preskakovali kapúry za jablúkami do cudzej záhrady a starší za zivkami do dvoroch? Aj s lesom je to tak. Dakedy sme tam chodili robiť píšťalky a vecka tak v cichosti s frajírkami. A ja som taká poetická duša. Mne furt lape taká poézia, keď sebe na to spomnem. Nikda nezabudnem, raz som z Eržu vše vybral po rokoch na jednu chatu, potočik, les, veveričky. Ráno še vám zobudzím a taký šťastný še nasáhnem pred oblakom. Reku, Eržo, cítiš voňu lesa? Aj ty voňaš lesom, len tak po mne brechla. Jak by ne, keď som celú noc spala s drevom. Ja verím, že väčšie šťastie mala to tá, co špiva špivanku a môj milý z lesa ide. Ja tvrdzím, ľudze mojo, a ufám, že mi všetky dáce za pravdu, a chlapci z kodúrky tyš, že každá špivanka má svojo šerco. Ja znám, vy mladší, co ste za obrazovku, máte mladosť a lásku, a nám ostali už len to te špivanky. Nikdy nezabudnem, raz prišiel ku mne taký dzetko, už tak uošem ze šatky mal, a hovorí, chlope, vychodzi sa švetom, porad se mi, reku, o co ide. Ja občas skočím do karčmy na pivo, a mojo rovesnici še chvaľa, jaký sú ešte chlopi v láske. Co mám robiť? Reku, chvaľce še aj vy. A ufám, ľudia, že my sme še Hneška až tak veľo nechvalili. Ja verím, že sme vás pobavili a možno každý z vás sebe našol to tú svoju špivanku. A my še s vami lúčime poslednú skladbu tak, jak špiva naša kodurka. Budeme